Zajtra uvidíme na teholom poli najväčší európsky zápas SK Slovan Bratislava za ostatných 54 rokov. Pred odvetou 8 finále Európskej konferenčnej ligy s Bazileom vieme, že víťaz postúpi medzi najlepšiu osmičku. Mužstva sa dobre poznajú, môžeme určitým spôsobom vychádzať z určitých analýz, ktoré tie všetky tri zápasy nám ukázali. A čo sa týka možno toho posledného, určite si musíme ustražiť hlavne ten zlý vstup, ktorý sme mali v tom zápase v Bazli, kde sme mali trošku problém v tej organizácii hry, hlavne defenzíve tých prvých 15 minút, potom sa to zlepšilo, pretože vieme, že ten Bazel vie byť smrteľný v tom prechode, veľmi dobre sa hýbu tí hráči medzi líniami a tam sme hlavne mali na začiatku problém. Vieme, že v momente, ak sa nám otočia s tou loptou, majú tých útočníkov veľmi rýchli a ťažko sa to bráni. Takže toto bude určite jedna z tých kľúčových vecí, ktorú aj dnes ešte aj pred tréningom tým posledným s hráčmi určite prejdeme. A druhá vec, že chýbala nám trošku taká väčšia trpezlivosť, hlavne v tom prvom polčase smerom hre dopredu, strácali sme ľahké lopty, takže aj toto bude určite kľúč toho, ako zajtra možno nepodláhnuť. Takisto hráme doma, čo je jednak výhoda, a na druhej strane musíme si ustražiť tie emócie, byť veľmi trpezliví v tej ofenzívnej fáze, tak ako tomu bolo druhý polčas. In Conference League we are doing really good job, I think, for this competition. We wanna show up tomorrow and do good job again, which we already had we did good job in Switzerland, in Basel, and tomorrow it's a big final for us, and everybody is really, you don't need motivation or focus, you know, all the tickets are almost sold, and you know, it's gonna be good atmosphere, and we know how good atmosphere it is when it's full stadium, and we are really motivated, and it's a healthy situation right now in the dressing room, because we spoke with each other and we were honest to each other. Džaba Kankava, ktorý vynechal prvý zápas v Bazileji pre trest za žlté karty, je opäť k dispozícii. Džaba nám jednak vyhraje veľmi veľa defenzívnych súbojov, ale práve to, čo sme sa bavili, že tie zóny, ktoré ten súper dokáže, do ktorých dokáže hrať, tak ten Džaba je naozaj v tomto veľmi nepostrádateľný pre to mužstvo. A Filip sa s tým zhostil v celku dobre a naozaj na prekvapenie. Aj keď typologicky možno nie je úplne až ten tým hráča toho na Džabu. Takže my sme radi za to určite a zvažujeme, ale vieme, že tá konkurencia je tam silná. Ten Džaba s Kucom tie zápasy odohrali spolu, takže je určite aj pravdepodobné, že sa táto dvojička znovu objaví aj v tom zajtrajšom rozostavení, čo nebude asi nič prekvapujúce. Takže z tohto pohľadu, ale ja si myslím, že Filip na to, že je mladý, tak vydal veľmi silný signál v tom, že naskočiť do takéhoto zápasu, ktorý je tak ťažký a tým výkonom patril jedným tým najlepších, tak si myslím, že je hlavne aj pre tú jeho budúcnosť veľmi, veľmi dôležité. Všetci sa tešíme na elektrizujúcu atmosféru čo chvíľa vypredaného tehelného pola, ktorá, veríme, bude potrebným X-faktorom hrajúcim v náš prospech. Ja vnímam psychologickú výhodu asi to, že sme pritiahli plný štadión zajtra. To môže byť psychologická výhoda, teda verím, že bude pre hráčov, pretože to publikum ich môže, tak ako už niekoľkokrát, potlačiť dopredu a tých možno posledných 10-15%, ktoré nám niekedy v tých zápasoch chýbali, pretože neboli podľa našich predstav, tak aj to publikum tým hráčom dalo to sebavedomie, ktoré proste potrebovali takú tú nádej, tú vieru. Takže myslím si, že toto môže byť určite kľúčové, pretože ten výsledok si tí hráči zaslúžili a pozvali tých divákov na ten zápas, ktorý je podľa mňa veľmi veľký za posledné roky, určite nielen pre Slovan, ale pre všetky slovenské kluby. And let's go, you know, I really feel because it's similar. This competition, if I compare to Georgian competitions, it's like we always, you know, like our dream is to advance to group stage. And now we come so far, we can be in last 8 teams and we have big chance. And of course, we know that it's going to be a big thing for the country. I think for the Slovan, it would be big success. And for myself, I have never been so far so in Europe games, and for me it would be, you know, a lot of happiness and, you know, good moment in my career. So it's a big game and yeah, we all have to enjoy this game and hopefully advance.